Chceš niečo? Áno, teba. Ja, počuj, ja idem sa napiť. He? Dáš si so mnou mate? Si taký milý. Tak dáš si mate? Je koniec. Nemôžem sa tváriť, že som žobráčka pred mužom, ktorého ľúbim. Poviem mu to. Poviem mu to, je mi to jedno. Čo ti je, Alma? Deje sa niečo? Čo ti je, Alma? Nechápem. Čo potrebuješ? Deje sa niečo? Ahoj. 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 Prečo si vstal z postele? Chcel som sa niečoho napiť. Mal si počkať na mňa. Čo robíš pre Boha? Nebaví ma trčať stále v posteli. Už mám tvoj toho dosť, Patrice. Tvoj stav sa ti nezlepší, ak budeš vstávať z postele. Chod si ľahnúť a nevymýšľaj hlúposti. No. Poslúchaj ma. Hej. Čo tu robí tá žena? Katalína ju sem poslala. Bude mi tu trochu pomáhať. To je všetko. Bude ti upratovať? Áno. No práve mi chcela niečo povedať, ale teda naznačiť. Alma, tak čo môžem pre teba urobiť, ha? No tak, Kata, rozprávaj už. No, včera som bola za tou notárkou Armendárisovou. Nemôžem tomu uveriť, Angela. Čo sa stalo? Čo? Mala zatmenie? Zabudla ťa vyhodiť? Alebo čo? Aj keď už pomaly starnem. A niektoré veci ma v živote stále vedia prekvapiť. Niečo mi tu na tom nesedí. Prečo? Myslím si, že sa sem chce dostať len preto, aby ťa skôr či neskôr nejako dobehla. Myslíš si to? Ja viem, že by som mala byť rozumná a nedôverovať jej toľko, ale zdá sa mi, Angela, že tento raz to myslí úprimne. Kata, nemôžeš veriť celému svetu. Ak chce tá žena robiť charitu, tak prosím, nech prispieva do spolku notárov. Áno, ale na druhej strane. Raz sme už niekomu neverili a urobili sme chybu. Áno, áno. Karmelovi. Presne tak. Mysleli sme si, že je zradca. Nebolo to pekné. Áno. A potom vysvetlo, že to bol dobrý človek. Bruno, chcem sa s tebou porozprávať o tej cenovej ponuke. Predpokladám, že sú to len uvádzacie ceny. Prečo? Ako prečo? Čo si tie ceny nevidel? Ľudia si budú myslieť, že sme na tom už tak zle, že musíme rozpredávať všetok tovar. Vážený, ak sa bude predaj znižovať, zlikviduje nás to. Prepáč, ale myslel som si, že cestoviny Doňa Pierina nemajú byť drahé, inak nemá význam ich vyrábať. Ale drahý, veď to nebude stačiť ani na pokrytie nákladov. Mýliš sa, Bernarda, predáme veľa a zarobíme veľa. Potrebujeme dobrú reklamnú kampaň, ktorá zdôrazní, že nový produkt je ekonomický a navyše každé balenie bude obsahovať Pierinin recept. Dúfam, že nechceš Pierinu predstaviť v televízii. Samozrejme, že nie. Ale jej recepty sa objavia na každom balení. A pripojíme tiež fotku. To sa mi snad sníva. Čo keby sme tam dali aj fotku Rosario Achavalovej? Perfektné, výborný nápad, fantastický, pani prezidentka. Viem si ho hneď predstaviť. Rosario v tenkých nohavičkách ako dentálna niť. Jedný už má, môžem ich dať fotografovi. Čo je prínosom tohto nápadu? Muži budú kupovať cestoviny a obal si budú lepiť na steny. Budeš ticho! Pozri sa, Bruno, absolútne v tomto s tebou nesúhlasím. Tvoj návrh je úplný nezmysel. Absolútne nie. Zvoní telefón. Čo je to, pre mňa? Áno, kto je tam? Ahoj, Bernarda. Rinaldo. Ako sa máš? Čo sa deje? Stále ťa to bolí? Nie, nie, som v poriadku. Už je to lepšie. Pozrel som si ten film, čo si mi požičala. Veľmi sa mi páčil. Iste. Gilda je preca klasika. Áno, zbožňujem ju. Hlavne tú scénu, ktorá je Hevortová, zmyselne tancuje s argentinskými gaučami. Fantastické. Áno, a tá úžasná hudba tak ma chytila, že som si to dnes celý deň spieval. Úžasné.
Chcem sa ti za ten film veľmi poďakovať. Kedy sa môžem zastaviť a vrátiť ti ho? Neviem, kedy chceš. Výborne, zastavím sa dnes večer a vezmem ti burlivé výšiny. Páčia sa ti? Áno, ale neobťažuj sa, požičiam si ich, nemám problém. Pre mňa je to potešenie, páči sa mi to, Bernarda. Ja ti dám jeden, ty mne druhý, rozumieš? Áno, áno, iste. Nie, musíš ten film vidieť, musíš ho vidieť. Dávaj pozor na scénu v kuchyni, keď hlavná hrdinka vstúpi do kuchyne. Potom sa o tom porozprávame. Prepáč, že ťa prerušujem, nehnevaj sa, ale som práve na jednom stretnutí, vieš? A prepáč mi, keď sa rozhovorím, neviem prestať. Prepáč, neboj sa, hneď ako sa zbavím pacientov, zastavím sa u teba. Tak okolo 10:00, dobre? Dobre, výborne, jasné. Dovidenia. Kto to bol? Elvíra. Isté, Elvíra. Elvíra. Hneď som si myslel, že to bude Elvíra, nie kamarát. Čo musíme prediskutovať? Nič už nemusíme prediskutovať. Aj tak ma vôbec nevnímaš. Pre iného bude moja pomoc užitočnejšia. Prajem vám pekný deň. Podobne, aj my ti prajeme pekný deň. Vďaka. Čo jej tá Elvíra povedala? Náhle sa jej zmenila nálada. Neviem čo, Elvíra, ale stavím sa, že ten chlap, čo jej volal, jej musel povedať niečo, čo ju položilo na lopatky. Chlap? Čo tým chceš povedať? Čo tým chcem povedať? Figu borovú, Bruno. Tvoja teta prežíva románik a obed jej práve volala. To je hlúposť. Moja teta ani nevie, ani nechce vedieť, čo to znamená. Prosím ťa, to nie je možné. No ale prečo nie? Prečo nie? Veď muži môžu mať taký, ale taký zvrátený vkus. Do čerta, už prestaň. Bernarda nemôže mať milenca, je taká... Žiadostivá? Pokojne to povedzme, predsa priatelia. Môžeš už prestať? Maj k nej trochu úcty. Chcel som povedať, seriózna. Ja si ju predsa vážim, prečo hneď začínaš zúriť? Naozaj si želám, aby našla svoju polovičku. Jedinú možnú polovičku. Bol by som rád, keby sa usadila, bol by som rád, keby si plánovala svoju budúcnosť. Bol by som rád, keby nedrvila vajcia. Vajcia ako surovinu. Ak nebudeme mať vajcia, nebudeme môcť vyrábať cestoviny a bez nich nemáme prácu, takže... Keď hovorím o práci, mimochodom, myslím si, že by som mal začať pracovať. Vyzerá to tak, že ti začínam liezť na nervy, no tak... A tu je ten list, ktorý Hermánovi napísal otec. Chceš ho vidieť? Nie, vy ste ho už čítali. Čo s ním chcete urobiť? Uverejniť ho v novinách? Nie, prečítali sme si ho, pretože Hermán mal vtedy tú nehodu a mysleli sme si, že tam zistíme meno alebo adresu. Neviem, či by ste mu ho mali dať, keď sa len teraz vrátil z nemocnice. Vieš, Patricia hovorila s lekárom. Povedal, že sa má dobre. Možno mu pomôže rýchlejšie sa vyliečiť. Isté. Nevieme, či ten chlapec čaká na správy od svojho otca. Mohol by mu pomôcť. Alebo ho zraniť. Myslíš si, že mu ho nemáme dať? Nič také som nepovedal, len si dávajte pozor. Počúvaj ma. Dáme mu to, ale veľmi opatrne. Bernie, nie. Čo je? Daj mi tečinky. Čo? Pozri sa, dôležité je relaxovať, koordinovať telo a hlavne dýchať. Dobre? Aha. Pozri. Dobre? Dobre, pokúsim sa. Výborne. Čo je? Toto skutočne nie je pre mňa. Je to beznádejné. Ja sa pritom cítim strašne smiešne. Nehnevaj sa na mňa. Nie, Bernie, počkaj. Polož jednu činku na zem. No dovol. Nič. Začneme iba jednou rukou. Dobre? Takto. Začneme. Poďme. 1, 2, 3, 4. A pokoj. 1, 2, 3, 4. Opakuj po mne. Áno. 1, 2, 3, 4. Vydrž. 1, 2, 3, 4. Lepšie? Áno, oveľa lepšie. Dobre, a teraz oboma rukami. Dobre. Dobre, poďme. 1, 2, 3, 4. Vydržíš. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Veľmi dobre dýchaš. 1, 2, 3, 4. Vieš, že som
trénoval aj veľmi slávne modelky. Naozaj? A toto cvičenie bolo aj pre ne veľmi ťažké. Veľmi. To sa nečudujem. Všetky sa zhodli na tom, že s trénerom po boku sa cítia bezpečnejšie. A ty? Ako sa cítiš? Čo? Čo si myslíš? Cítiš dôveru a moju podporu? Áno, ale začínajú ma bolieť ruky. Hlavne táto ma bolí. Áno, táto ľava ma veľmi ruka? Ma bolí. Vlastne všetko ma bolí. Všetko, keď sa to tak vezme. No, všetko. Ukáž. No. Toto? Áno, tento pohyb mi robí veľmi dobre, áno. Nejde o ten pohyb. Ide o teba. Tebe to ide veľmi dobre. Ďakujem. Nechápem, prečo si ju najal. Mohla som ti pokojne upratovať ja. Nie, Katalína má pravdu. Ty sa musíš sústrediť na prácu a okrem toho si moja kamarátka. No a čo? Kačora tiež nebola upratovačka a jej si to dovolil. Upratovali sme obaja a to bola moja priateľka, takže... Áno, viem. Prišla vždy v nedeľu, postavila ma do kúta a začala upratovať celý byt. Chýba ti však. To teda chýba. Najviac tie krátke okamihy, ktoré budujú vzťah. Štrngot kľúčov vo dverách. Vždy sa tak naštvala, keď tu našla neporiadok. Naozaj, veľmi mi chýba, túžim ju vidieť. A ja ti túžim povedať, že som vedľa teba. Rozumieš? Iste, rozumiem ti. Niečo ti poviem. V každom prípade by sme nemali hovoriť o kačore pred touto ženou, nemyslíš si? Prečo? Čo je s nimi? Prečo si šepkajú? Je nemá. Viem, ale nie je hluchá. Môže si tu všetko vypočuť. Ona nepovie nikomu, čo počula. Ale aj tak by sme nemali. O Bože, je neskoro. Musím si pohnúť. Ak príde tá striga Bernarda a nenájde ma tam, bude z toho poriadny škandál. Som úplne zničená, ale spokojná. Áno? A našťastie som sa rozhodla cvičiť, pretože tento sedavý spôsob života a bolesti v chrbte ma pomaly ničili normálne. Vieš čo, už teraz vyzeráš inakšie. Ale... Dôležité je pokračovať. Ak budeme tvrdo trénovať, o niekoľko týždňov budeš vyzerať nádherne. Škoda, ale zajtra nebudem môcť prísť. Mám strašne veľa práce vo firme. Ak nemôžeš prísť do posilňovne, tak ja môžem prísť k tebe domov. Naozaj? Veľa ľudí cvičí doma, cítia sa tam pohodlnejšie a ide im to lepšie. Vážne? Len si predstav, keď budeš cvičiť doma, nikto ťa tam nebude vidieť. Môžeš si počúvať hudbu, akú chceš. A keď ti bude teplo, môžeš sa pokojne vyzliecť. Nechápem, prečo by som sa mala vyzliekať, nerozumiem. Vždy som si myslela, že sa musím potiť. Čím mi bude teplejšie, tým viac sa budem potiť. Nechápem, prečo by som sa mala vyzliekať. Myslel som, aby si sa cítila pohodlnejšie. Môžeš si vyzliecť napríklad len bundu. Aha. Dobre, môžeme trénovať aj u teba. Som tvoj osobný tréner. Dobre, ešte si to premyslím, áno? Dobre, zavolaj mi potom. Dobre, maj sa. Áno, jasné. Všetko je v poriadku. Cvičenie mi robí dobre, veľmi dobre, veľmi dobre mi robí cvičenie a šatňa bola tým smerom. Odišiel z továrne o 7 a išiel rovno domov. Teraz vieme, kde býva Pablo a Rospide. Ešte si musíme posvietiť na Bruna akého? Moravia. Presne. Chceš, aby som išiel ja? A čo si si myslel? Mám všetku robotu spraviť sama? Si úplný blázon. Tá kačora je vážne nebezpečná. Čo ak ma zabije a 100-krát horším spôsobom, ako zabila toho chlapa? Myslíš si, že ja neriskujem? Ale ja riskujem viac, ja som fotograf, ty si policajtka. Čo ak príde ku konfrontácii? Ale Zlatko, nie je dôvod, aby taká situácia nastala. Ak nás nezbadá, nič sa nestane. Nie. No dobre, daj mi tvoju zbraň, bez nej budem ako nohy. Ty si sa zbláznil. Pri tvojom šťastí určite niekoho náhodne zastrelíš. Alebo ju stavíš na dostihoch. Pozri sa, choď sa ukryť a nech ťa tam nikto neuvidí.
Nie je to až také ťažké však. Tu máš, nech sa ti páči. Gratulujem, darilo sa ti, som spokojný. To bol tvoj prvý deň. Takže, chceš ešte niečo? Tak zase sa uvidíme. Dobre, idem ti otvoriť. Kde mám kľúče? Máš kľúče? Dobre. Výborne. Vďaka. Čo to bolo? Vysvetli mi to, prosím ťa. Neviem. Ale bolo to zvláštne. Áno. Kde si bola pre Boha? Nič mi nevrav, idem neskoro. Pomôž mi. Lautaro sa na teba neustále vypituje. Rýchlo sa prezleč, no tak. Ja jej pomôžem, ďakujem, ja jej pomôžem. Keby som to nerobila pre nich. Poď rýchlo. Bolo to fantastické, stálo to za to. Áno. Čičilo. Čo? Čo to tam robíš? Pomáham jej, čo nevidíš? Dievča si dáva dolu šaty. Ty si sexuálny maniak. Tuším, jej nechceš podať pomocnú ruku, ale skôr si ju na ňu položiť. Máš pravdu. Dávaj si ruku niekam inám. Správate sa ku mne ako k úchylnému sexuálnemu zvrhlíkovi. Veď jej pomáham. Kačora mi je ako rodina, je ako moja sestra. Ako tvoja sestra? Ideš mi na nervy. Choď preč z izby. Poďme. Dobre, odchádzam. Idem. No tak, Pierina, pomôžte mi, lebo ma tá striga chytí. Poď rýchlo moja. Au. Vložíš meno nevoľníka? Pablo... A rozpíde. Ďalej. Ahoj, Lautaro. Pierina vravela, že si ma hľadal. Áno, pred 2 hodinami. Ó, prepáč, musela som ísť von a zdržala som sa. Čo potrebuješ? No, vieš, Bernarda chce, aby som s ňou išiel na nákupy. Na nákupy, výborne. Ale ja s ňou nechcem ísť. Rozumiem ti, je to otrava. Čo ti chce kúpiť, oblečenie? Ja chcem ísť s tebou. A ja by som s tebou rada išla. Ale obávam sa, že to nebude možné. Keď si niečo vezme do hlavy, nič ju neprinúti zmeniť názor. Áno, viem, ale mohla by si niečo vymyslieť, čo by zabralo a nemusel som ísť. Akokoľvek sa budem snažiť, aj tak na mňa nedá. Počkaj, porozmýšľam. Nie, nič by nenapadá. Odkedy si sa začala stretávať s tým chlapikom, už nie si taká ako predtým. O kom hovoríš, hlupáčik? O Pablovi. Aj ty s tým začínaš? Už mám toho naozaj dosť. Chceš mi povedať, že to nie je pravda? Nikomu nebudem nič hovoriť, pretože nemám čo povedať. Ale jedno je isté, že som stále rovnaká. Hlavne pre teba. Nevieš, že ťa mám rada? Áno, viem, ale aj tak. Aj tak čo? Čo? No povedz čo. Vymyslí niečo. Nechcem tam ísť s Bernardou. Chcem ísť s tebou. Počkaj. Dobre, stačilo. Mám to. Čo si vymyslela? Pokúsime sa o to. Vyzlep si rovno šatu. Ja si na seba niečo hodím, lebo je zima. Stretneme sa o 5 minút na chodbe. Kto príde posledný, zaplatí hamburgery, ktoré si o chvíľu dáme. Čože? My naozaj utečieme? Pravdu povediac, útek je čosi iné. Ale... 5 minút. Chceš zaplatiť za hamburgery? Čas beží. Ahoj. Ahoj, Patricia. Ahoj, ako sa máte? Ahoj. Ahoj. Ako vyzerám? Vstal som z mŕtvych. Si ešte krajší ako predtým. Stavím sa, že tento raz niekto z producentov odhalí tvoj talent a staneš sa hviezdou číslo 1. Nemám pravdu, dievčatá. Áno, je zlatý, čo poviete? Pozri. Tu je prezidentka tvojho klubu obdivovateľ. Nie. Myslíte si, že vám uverím? Skutočne, vyzeráš výborne, no nemôžem tomu uveriť, je to prosto zázrak. Naozaj, dostal si sa z toho? Naozaj, cítim sa oveľa lepšie. Ozaj, Hermán, aké bolo to jedlo, čo som ti poslala? To, čo si mi poslala po... Alme. Almite, áno, to bolo výborné.
Ale mi tá úbohé dievča má také smutné oči. Zaujímalo by ma, aký mala života nešťastná chuderka. No ako sa inak máte? Čo nové? Máme sa celkom dobre. Ozaj, niečo sme ti priniesli, Herman. Čo? Keď si bol v nemocnici, niečo sme našli. Daj sem. Nech sa páči. Čo je to? Otvor a uvidíš sám. Neodchádzajte, príbeh pokračuje ďalej. Prečo to robíš? Lebo som chcel. Dobre, ale čo tam bolo? Nič dôležité, nestaraj sa do toho. Prepáč, musíme sa starať. Čo je to s tebou, Herman? Prečo si to roztrhal? Ten človek ma nezaujíma. Ale... Pre mňa skončil. A keď nájdete ešte nejaký list, tak ho roztrhajte. Je to jasné? Herman, je to tvoj otec? Nemôžeš roztrhať list, ktorý ti napísal otec. Otec, to sú veľmi pekné slova. Ten muž bol môjim otcom len biologickou náhodou. A už dávno sa rozhodol, že ním nebude. Preto ho nemôžem nazývať otcom. Ja som vyhrala. Ty podvádzaš, Rosario, ja som vyhrala. Ja vybehol som, bola som v tvojej izbe a potom v mojej. Potrebujem sekundu navyše, mal si viac hlúposť, času. Hlúposť, ja som vyhrala. Vyšiel som prvý dobre, a vyhral som. Dobre, bude to teda remíza. Dobre? Nechcem, aby nás tu našla tvoja teta Bernarda. Dorazila by nás, poďme. Lautaro! Utekajme, už prišla. Poďme. Čo urobíme, čo urobíme, čo urobíme, čo urobíme? Radšej to nechajme tak. No, nechajme to tak, lebo začnem byť nervózna. Kde je Lautaro? Neviem, pani, naozaj neviem. Akože nevieš? Akože nevieš? Predpokladám, že dostal obed. Obed je pripravený, stôl je prestretý, ale... Ale čo? Ale Lautaro ešte nezišiel dole. No toto je neuveriteľné. Bože, ten chlapec nikdy nie je na čas. Nebojte sa, zohrej mu jedlo v mikrovlnke. Bude to iba chvíľka. Aká chvíľka? Nejaká chvíľka, rozumieš? Musím teraz s chlapcom odísť do mesta. Dobre, tak vám ho zavolám. Nie, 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 ty nie, ja ho nájdem. Povedz Čičilovi, nech nám pripraví auto. A hýb sa, rýchlo, no tak, no. Dostal nás. Obávam sa, že to musíme odložiť na inokedy. Už ide sem. Rosario, prosím ťa. Nechcem ísť von s tetou Bernardo. Lautaro, veď o nič nejde. Lautaro, kde si? Máš pravdu. Je to posorka. Poď. Lautaro. Kde sa len stratil ten chlapec? Možno išiel za vychovávateľkou. To je naozaj vrchol. Lautaro! Pst, ani slovo! Vôbec ste nás nevideli! Ale pani Bernarda ho hľadá po celom dome! Nech si hľadá, aspoň bude mať čo robiť a nebude vás otravovať! Rosario! Lautaro! Ste tam? Pane Bože, kam sa schoval ten chlapec? A tá otrasná vychovávateľka? Vieš, nepredpokladala som, že by Herman niečo také urobil s listom od svojho otca. Veľmi sa nahneval. Je mi to hrozne ľúto. No, že sa cíti ako sirota, hoci má otca, chápeš? Má na to svoje dôvody, Katalína. Tomu chlapovi sa nedá veriť. Opustil ich a nikdy sa k ním nevrátil. No, áno. Kata, kúka nám nechce dať ani jeden z tých jej cukríkov. Áno, nechce nám dať ani jeden. Aké cukríky? Tie, čo si jej dala včera. Tvrdí, že sú iba jej. Tie cukríky sú na to, aby ti uzdravili hrdlo. Ješ ich iba vtedy, keď si chorá, ako kuka. Prepáčte, zdá sa, že deti by chceli niečo sladké, nie? Ako sa máte, pani Armendárisová? Volajte ma Karina, prosím vás, sestra. Prepáčte, to je už zvyk. Čo vás sem k nám privádza? Dobrý. Dobrý. Spomínate si, vravela som, že vám chcem pomôcť.
Áno, iste. Ako by som zabudla. Každá pomoc je vítaná. Priniesla som vám nejaké potraviny. Myslela som si, že by sa vám zišli. Iste. Všetko sa nám zíde. Veľmi pekne ďakujeme. Nie, nie za čo. Priniesla som aj nejaké cukríky pre deti. Mám tu pomoc. Cukríky! Áno, môžete. Rozdielte si to a neutekajte, počujete? Nechajte si aj na neskôr. Dávaj na ne pozor, také množstvo cukríkov môže uškodiť. Nie, nie, dobre vedia, že ma musia hlavne poslúchať. Ahoj, moja malá, poď, ideme domov. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Ahoj, pokladník. Ahoj, ideme. Ako super. Čo ste robili? Pani učiteľka nám dovolila kresliť si na stenu krievu. Naozaj? Ale doma to nesmieš robiť. Prosím, mami, prečo nie, mami? Á, radšej poďme. Ah, pozri sa, kto ide. Carmelo. Ahojte. Ako sa máš? Dobre, a čo ty? Ale pomaly. Som dnes hrozne unavená. Môžem vás odviesť? Oh, výborne, budem ti veľmi povďačná. Už nevládzem ani chodiť. Ale prosím ťa. Neviem, či to bude tým počasím alebo čím, ale ja mám chuť na čokoládu. Čo ty na to, Pakita? Ha? Áno, zbožňujem čokoládu. To si sa jej nemusel ani pýtať, Carmelo. Za čokoládou sa ide zblázniť. Dám ti veľkú tabuľku čokolády s mandľami a oreškami. Čo ti na to? Super. Nerob si starosti, prosím ťa. Ale no tak dnes je poriadna zima. Správny čas na čokoládu. No nie, Pakita? Ale dovoľ mi to, mami, prosím. No dobre, jasné moja. Aj ja mám chuť na sladké. Ja tiež. Dobre. Dáme si dobrú čokoládu. Fajn. Poďme. Fajn. Poďme. Pozor, áno. Dva hamburgery s hranolčekmi pre dvoch. Vyzeráš výborne v tých okuliároch. Perfektne. Dokázali sme to. Si fantastická. Nemôžem uveriť, že sme sa zbavili tej strigy. Určite ma stále hľadá. Pozri sa. Ukáž? Pozri, čo mám. Úžasné. Ten drak je úžasný. Bomba. Budeš mať dosť času, aby si to nosil. Teraz jedz svoj hamburger. Nikdy som nemal také fantastické oblečenie. Nikdy. Vďaka Rosario. Ozaj. A prečo si sa stále obliekal tak, no, vieš? Tak strašne, no, otrasne. Alebo tak nudne. Prečo? Neviem, lebo Bernarda mi ho vyberala. Hmm. Prečo si to dávaš dolu? Čo sa ti nepáči? Nie, ja len... Nemyslím si, že mi Bernarda dovolí nosiť takéto šaty. Oh, mal si vidieť, čo mala Josefína. Prečo si myslíš, že ti to nedovolí? Pretože to určite povie Brunovi a ten mi hrozne vynadá. Ja sa s Brunom porozprávam. Presvedčím ho. Ak rád nosí tie svoje ohavné handry, to je jeho problém. Nie je dôvod, prečo by si mal ty robiť to isté. Počúvaj, Lautaro, vieš, čo urobíme? Mám vynikajúci nápad. Pôjdeme k nemu do izby, unesieme ho a privedieme ho sem. Nech si nakúpi takéto super veci. Myslíš si, že sa už potom nebude tváriť ako taký kysloš? Nie, o tom pochybujem. Ale bude aspoň správny kysloš. Nie, ďakujem. Si vegetarián? Bavíš sa dobre, len si uži. Nebude to dlho trvať, vrahyňa. Je to také malé trdlo. Každý deň má novú modrinu. Áno, možno je trdlo, ale je veľmi zlatá. No, zrejme po mamičke. Ďakujem. Nemôžem ju veľmi brávať von. Ulice sú také nebezpečné. Dosť sa o ňu bojím, vieš. Ani ty nikam nechodíš však? Nie, nemôžem si to dovoliť. Naozaj nikam nechodím. Veľmi rád by som ťa niekam pozval, aby si sa rozptýlila. Naozaj? Uh-huh. A kam? Do divadla. Máš rád divadlo? Veľmi rád. Sám som režíroval a bol som aj herec. Nie. Nie. Nie, ale... nie, žartoval som. Prosím ťa. Ale nie, nie. Nie, naozaj milujem divadlo. Minule som čítal noviny a dočítal som sa, že dávajú veľmi zaujímavú hru. Električka zvaná Túžba. Známa vec, napísal ju Tennessee Williams. Hneď som utekal kúpiť dva lístky a potom som rozmýšľal, čo s tým druhým lístkom. Išla by som s tebou.
Bol by som veľmi rád. Teda, ak by ti to nevadilo. Nie, nie. Jediný problém je zistiť, či by mohla Katalína postrážiť paketu. Teším sa. To bude výborné. Tvoj čajík. Ďakujem. Hermán. Prosím ťa, Katalína, teraz o tom nechcem hovoriť, je ti to jasné? Je to tvoj otec a je mu to ľúto. Všetko má svoj čas, ale môj otec už u mňa skončil. Áno, je čas aj na odpúšťanie. Zaslúži si druhú šancu. Ešte jednu. Ešte jednu. Vieš vôbec, čo je to za človeka? Nie, nehovoril si o ňom. Pretože sa hanbím. Hanbím sa, že som syn klamára, podvodníka a obyčajného darebáka. Myslím to vážne, Katalína. Môj otec minul mamine peniaze, jej dedičstvo v kasíne. Nebolo to veľa, ale pre nás áno, všetko, čo sme mali. Mama sa s tým nikdy nezmierila. Prišla o všetko, čo mala, a potom ju opustil. A zomrela. Môj otec zabil moju matku, chápeš? Máš pravdu. Možno sa do toho nemám starať. To je v poriadku. Keď naposledy odchádzal, tak som mu povedal, ak odídeš, už sa tu viac neukazuje. To bolo asi pred 10 rokmi a teraz mi zrazu napíše list. Vieš prečo? Lebo nemá pravdepodobne peniaze. A znovu sa to zopakuje. Aj. Všetci sme len ľudia a môžeme robiť chyby. A ja môžem robiť chyby. Takže to prosím ťa, nechaj na mňa. Dobre. Máš na to plné právo. No konečne. Už ste tu. Vidím, že ste boli nakupovať. Nuž, tak je, áno. Povedzme, že som išla nakupovať s Lautárom nejaké oblečenie. Aby sme vám nepridávali ešte viac práce. Robili ste to už dosť dlho. Myslela som si, že by to bolo dobré. Mysleli ste zle. Navyše nemali ste myslieť. Ak mienite používať mozog, nerobte to tu. Nerozčulujte sa, chcela som byť užitočná. Užitočná? Je veľmi ťažké kúpiť oblečenie pre dieťa v jeho veku. Stále sa nevedia rozhodnúť, čo sa im vlastne páči. Mýlite sa, Lautaro si vybral super veci. Hneď mi ukáž, čo si kúpil. Teraz? Nie. Prečo nie? Pretože teraz je čas na olovrant. Deti v tomto veku by mali jesť 4-krát denne. Netrepte nezmysly, nepohnem sa odtiaľ, to kým mi neukážeš, čo si kúpil. Daj mi tú tašku. Čo sú to za handry? Sú veľmi pekné, nie sú to handry. Toto je pekné, možno tak do cirkusu. Čo sú to za smiešné veci? Mne sa páči. Ty buď radšej ticho. Kde si kúpil toto svinstvo? V požičovni masiek? Pozrite, toto si oblečie len cez moju mŕtvolu. Tak radšej hneď umrite. Čo hovoríte? Nič, deti chcú veselé oblečenie. Veselé? Toto nie je veselé, toto je smiešné. Myslím si, že sa nemusí oblikať ako 50-ročný chlap. Áno, to je pravda, nepáčia sa mi veci, ktoré mi kupuješ. Zavri si už ústa, choď okamžite do izby, tak poďme. Drzé chlapčisko. Ako si dovolujete podkopávať mi autoritu pred mojim synovcom? To vy neustále podkopávate moju autoritu. Jedine ja som tu kvalifikovaná. Mám 200 odporúčaní. Čo tým chcete naznačiť? Myslíte si, že ste dôležitejšia ako ja? To mi chcete povedať? To je opovážlivosť! Čo sa deje? Čo tu kričíte? Stalo sa niečo? Opa! Ideš s nami? Nechcem sa tu hrať. Vidíš? Nechce sa jej ísť. Áno, nechce stratiť ani sekundu. Ozaj, ako sa má ten chlapec po tej nehode? Hermán? Áno, Hermán. Dobre, už je doma, má sa oveľa lepšie. Mala naozaj šťastie, mohlo to dopadnúť aj horšie. Áno, videla si ho odtedy? Áno, dnes sme boli za ním. A ako, je v poriadku? Ale áno, v podstate áno. Chudák chlapec. Kata mi vravela o jeho priateľke, musí sa pre ňu veľmi trápiť. Áno, veľmi, až príliš trpí. Viem si predstaviť.
Ozaj, Angela, čo sa stalo s tým listom, čo ste minule našli? Oh, ani mi ten list nespomínaj, prosím ťa. Prečo? Čo sa stalo? Išli sme s Katou za ním a dali sme mu ho. A ako reagoval? Zle. Roztrhal ten list na márne kúsky a vyhodil ho. Strašné. Škoda. Chcem vedieť, čo sa tu stalo. Prečo tu kričíte? Slečna na seba vzala povinnosti, ktoré nemala a dostala fantastický nápad, že išla Lautárovi kúpiť oblečenie. No čo je na tom zlé? Chce ho obliecť ako cirkusovú opicu. To je na tom zlé. To nie je pravda. Sám si tie veci vybral. Je to dôležité pre vývoj jeho osobnosti. Pre vývoj osobnosti. Vy mu ju nevyvíjate, ale deformujete, slečna. Robíte z neho bláznivého šaša. Rozumiete? Šaša! Stačilo. Ukončíme túto tému. Upokoj sa, Bernarda, prosím ťa. Nie, neupokojím sa. To teda nie. Toto už je priveľa. Priveľa. Keď som mala predtým pochybnosti, teraz som si celkom istá. Táto osoba je pre nás úplná pohroma. Oh, pohroma, no to iste. Keď budete mať aspoň z polovice také dobré odporúčania, uvidíme. Ste si až príliš istá svojimi vedomosťami. Áno. No dobre, mám pre vás dobrú správu. Dám vám test, ktorý mi pripravili. A hneď. Prečo nie? Môžem napísať toľko testov, koľko chcete. Som dosť odvážna, aby som si poradila s čímkoľvek. Noci, keď si to zvážim, je taký krásny deň. Čo keby sme si teraz spravili pri rieke piknik? Nie, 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 to je dobrý nápad. Keď vezmeme do úvahy, že Bernarda má toľko pochybností, myslím, že by sme to mali vyriešiť, nemyslíš? Nerada by som ju ponížila. Prestaňte s tými nezmyslami. Ideme do pracovne. Bude to trapas. Asi dostanem pečku. Sadnete si tam, prosím. Na trón? Áno, tam na trón. Chcem na vás vidieť. Bruno, prisun si stoličku. Nie, to je v poriadku. Neboj budeš sa. Stať? Si nervózna, Rosario? Neboj sa. Veď ťa nezjeme. Nie, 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 viem, že najskôr si ma upečiete. Chcem, aby bolo jasné, že som to konzultovala s lekármi, ktorí sa špecializujú na detské správanie a test je z Lekárskej asociácie psychoterapie. A všetko ste si zapamätali. Začneme? Pokojne strieľajte. Tak, rada by som vedela, v ktorej fáze stanovenia diagnózy sa nachádzate. To závisí od... Závisí to od čoho? Mohli by ste byť viac presná? Závisí to od uhla pohľadu. Všetko závisí od uhla pohľadu. Každý vie, že existuje 5 stupňov pri stanovení diagnózy. Chcem vedieť, akým stupňom prechádza. Obávam sa, že by si mala klásť presnejšie otázky, Bernarda. Nemyslíš si? Ešte? Myslíš ešte presnejšie? Povedzte mi, skončili ste už s testovaním, alebo ste v štádiu diagnostickom, či v štádiu rozhovorov? Nie, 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 nie. Stále pokračujeme v štádiu rozhovorov. Nedávno, pred niekoľkými dňami, som mala rozhovor s pani Pierinou ohľadne jej práce v opere, keď bola mladá. S Pierinou? Prečo ste sa rozprávali s kuchárkou? Prečo nie? Kuchárku nemôžete diskriminovať. Deti by mali byť k tomu vedené. Čo to hovoríte, prosím vás? Mali ste sa porozprávať s Brunom alebo so mnou? My sme jeho rodina. To sa mýlite, pani. Ľudia majú sklony viac komunikovať so zamestnancami ako s ich vlastnou rodinou. Zamyslite sa nad tým. Nikdy ste si nedali čaj s personálom a nerozprávali ste sa o tom, kedy ste to robili prvýkrát? V tomto má pravdu. To, čo vraví, má logiku. Niekedy máš lepší vzťah s inými ľuďmi ako s vlastnou rodinou. Budeš tvrdiť, že má pravdu? Myslím si, že tento raz má pravdu. Asi áno. No, dobre. Tak prejdeme k ďalšiemu štádiu. Je to štádium hier. Aha, výborne. S Lautárom sa zvyčajne hráme rôzne druhy hier, napríklad poker. Viem, ako sa hrá blackjack, ale nedokážem ho to naučiť, pretože je ešte mladý. Viete, ako sa hrá blackjack? Hovorím o diagnostických hrách, slečna, kde sa hrá sám. Deti sa musia učiť, ako zvládnuť samých seba. Pravda, chlapci to zvládajú sami výborne. Neskôr však stretnú dievča a vtedy je im veselšie. Nie, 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 Bruno, nie, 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 toto je vrchol. Vidím tu len dve možnosti, Bruno, a obe sú veľmi zlé. Buď nás táto osoba ťahá za nos, odkedy prekročila prach tohto domu, alebo je úplne pometená. Nemala by si robiť uzávery, Bernarda. Myslím si, že by si nemala dávať dvojzmyselné otázky. Nezdá sa ti? Logické.
Takže hovoríš, že si ju videl? Áno, videl som ju, jasné. Najskôr odchádzala z domu pracháčov s malým chlapcom. Aha. Myslím si, že je to majiteľov syn, pravdepodobne. A čo robili? Teda najskôr kupovali oblečenie a potom išli spolu na hamburger. Minuli tam kopec peňazí. Zistil si, čo tam vlastne robí? Nie, to zatiaľ neviem. Nie, ale počul som, že ju volajú Rosario. Myslím si, že ten chlapec ju má veľmi rád. Potom som počul, ako hovoria o Brunovi Moráviovi. Zdá sa mi, že je to brat toho chlapca, rozumieš? To je zvláštne, lebo ušla z väzenia, ak jej pomáhajú, je to zločin. Možno vôbec nevedia, s kým majú dočinenia. Áno, aj to je možné. Ale aj tak je to zvláštne. Navyše sa stretáva s tým Pablom a Rospidem, ale býva u Moráviovcov. Tá ženská sa môže stretávať s dvoma chlapmi a má čas aj na viacerých, veľmi. Miláčik, daj si pozor na ústa. Nie, neviem, čo si mám myslieť. Je to zvláštne. Musím urýchlene zistiť, o čo tu vlastne ide. Čo ty na to? V poriadku, Bruno, budem pokračovať v tejto fraške, ale som presvedčená, že to nemá význam. Strácame čas. Ako si len prajete. Nie. Povedz jej, nech prestane byť taká bezočinná, dobre, pretože... Dobre, v poriadku, dobre. Rosario, prosím ťa, Bernarda je ochotná v testoch pokračovať. Takže by som bol rád, keby si to brala vážne. Ja som nič nepovedala, môžeme pokračovať, prosím. Pokračuj. Dobre. Povedzte mi niečo o výsledkoch DHF, HTP a inteligenčných testoch WISC. Zopakujete mi to, prosím? DHF test. DHF test znamená... DHF. Áno, už viem. Lautaro išiel do školy, 2 hodiny študoval, potom sa chvíľu hral a potom išiel do kúpeľne. Nepýtajte sa ma, čo robil v kúpeľni. Nie. Toto je vrchol. Bruno, slečna absolútne nemá potuchy, na čo sa jej pýtam. Nekričte, chcela som povedať, že Lautaro to dobre zvláda a podaril sa mu ten test. Môžeme pokračovať, prosím? Whisk test. Whisk. Nuž viete, zvyčajne deti nenútim piť whisky. Vypili by veľa, opili by sa a potom by neprešli testami, ktoré sú veľmi dôležité. Stačilo, koniec, toto sa nedá vydržať. Ale pani, robím, čo môžem, odpovedám vám, čo chcete? Nemáte ani poňatia, o čom hovorím. Čo to je vychovávateľka? Nie, pani Bernarda, vy mi nerozumiete. Problém je v tom, že trváte na staromódnych metódach. Absolútne zvrátené. Moje metódy sú najlepšie na svete. Môžete sa presvedčiť, skutočne revolučné. Pozrite sa, slečna, už nič nehovorte, je to úplne jasné. Čo ti je tak jasné, Bernarda? Táto ženská nás klame, Bruno. Podvádza nás od prvého dňa, čo prišla. Neviem, kto je. Ale som si istá, že nie je tá, za koho sa vydáva.